Jaj. Toto bude pain. Prečo? Dobre, ale iba jednu hru. Ale aj ten Last Stand East. Iba jednu hru, dobre, ja musím ešte kresliť. No. Však na Discorde uvidíš, že do toho nás narysujem. Je to nejaká ručná zbraň? Ja tam zase prestanem s tými veľmi ručnými zbraňami, vždycky to míňa všetky medkity na seba. Prečo ste to dali od tohoto love tunelu? Čak to není začiatok. Čo jen sa nešiel To je úplne? začiatok. Je? Nie, není. Není to začiatok. Darius začal. Tento love tunel, dobre. Oh, ty kúci. Z toho karnevalu moc ma nebudeme, no. Som dúfal, že toho gnoma aspoň zoberieme. Jezdí sa toho gnoma? Sorry, Samozrejme. si to úplne na začiatku. Čak. Išli sme karneval bez karnevalu. Akože viem, že teraz je to také tematické ku tomu, čo sa Adam udeje, ale... Nie. Jak to sa mne deje? Takže ja počujem tú strelbu od Adama, ty vole. Hej, je to Adam, ne, máme to Adam. Ale nemôžeš si to slúchatka. Bože môj. Takže na toto je dobrá ručná zbraň. Tak si ju nájdi, Adam, furt neviem, nie je práve ručná, nájdi si ju. Za chvíľu mi dojde náboj a potom... Pička tu je niekde. Hej, Hunter. Je to tá, čo sedí, alebo tá, čo chodí? Musím ísť vždycky inak, ale víš, musím byť iný stále. Ja tu sa dá ísť. Ja to asi ne. Henie. O, za nami, ty vole. Koľko zodám hodil ten súd. Pozor, má na sebe, má na sebe, čakaj. Ten tam je ale... Ne, nagrujte tú bičku hlavne. No, musíme ísť tadiaľ sa mi zdá, ne? No ja hentam. No čo tu spravíme? Kto sa na ňu Ticho. pozerá? Pozor, už ide. To je tá motorová píla, Marcel, Matúš. Ja Hej. Chalani, počkajte, a však pri nej sekera ju chcem. Musíme ju dostať proste. A už plače? Po dvoch ideme. Že by dvaja, keďže... Nie, musíme ju dostať, poďme. Vôbec. Ja idem na ňu. Chcem mi pomôcť. Jak si myslí, tyjo. Jak chcete. Strieľajte do Adama si. Ináč náboje na toto, ty vole. Nedvíhajte, nikto nedvíhajte. No poď ich teda. Nech sa naučí na svojich chybách. Ja som Mám chcel ale ísť. ťaničku pri sebe. Ty ma... Zober si tu. Ty si zobral tú sekeru, Adam, už konečne.
Aj bomby. Počkajte chvíľu, ja si hen fuck. Mohol by si ma kryť, prosím ťa? Prdele, Neviem, som či kam sa padol. dám. Ja aj tu do tohoto sa dám. Možnosti... Ty sú zombíci. Dobre, dobrý, idem už. Aj za vami. To je snajperka tu. Odkiaľ? Je tu tá ona, táto... Hunter? Au. Aj tu je AKčko. No to je akočko úplne. Aj to som chcel zobrať. Jo, Doriči, jedy si na to. nevidel som ho. Nesekol som jedno. Ja mám iba jedno Ja som čierno-biele. Máme strál sa dole? Asi jo. Rada, tak. Ja dúfam, že to je tak. Pozor, Ami. Ona vždycky proste dostane to. Pôjde, pozor! Ale ideme naspäť. Ne, že toto je asi nejaká iná časť. Ne, toto je to, čo bolo za tou hen. To je... Čo tu je? Než tam bol, tam vzadu bol... Poviem mi jedna garant, ty vole. Helikopter. Darius, čo zase odlacíš? Kadam. Ani nehovorím, už sa teším. Počkaj na ich. Jaj, toto je s tým oným, toto už viem. Žijú. Hunter, Charger! Jockey. Musíme ísť stadiaľ to, chalani. No platový hajzi. Idú aj za nami už. Ja na Huntera mám na svoj, Huntera. Ja mám od dole. To tak sa blbne. Pozor, nahore sa mi zdá, že si... Díky. Klíma. Horiši, čo to tak blbne? Okej, Musíme ísť. vypínam si veci. Povypínam si rinoceros? Dobre, Aj ten. Redruje zase. O ne, toto mi nehovor, že ideme už. Počkajte, Rino. Počkaj, ty máš fakt pustené Rino. Ty koko, to je... Ježiš Kristus. Čo je? Ja mám aj robotu. Nemôžem ono. Ty si úplný debil. Aha, ja Bez som zviez. Rina už sa nedá. No čo, voláme teda? Tak, poďme. A my ste ready, nechceš si dať hen? No dobro, už to si asi nedáš hen lekám. Je to otvorené, Rýchlo, môžeme ísť. poďme. Á, mám ho na sebe. Poď. Á, smoker! Nemôžem ho, nevidím ho. Ja som na zemi. Ja som zaseknutý. 60 sekúnd. Á, Spiter! Pozor! Nej! A čo odkiaľ sú ty? Prečo ste si nedali HPčka predtým? Lebo si povedal, že si ich máme dať až keď Ja už ono... nemám. Pozor, idú! Zase error. Ja som My mŕtvý. sme mŕtvi, kalani. Ja som hovoril, že toto není dobré.
ešte aj Charger? Tak to je hotové. Bože, ježiš, teba chytil oný. Adam mi to crashlo pre istotu. Keď som tam. Ježiš, ono tieto rinoceros skurvené. Adam tak často padá. Adam, tak... Kvôli vám, že tam máte tu posrané oni. Ale Nemôžete to robiť. Adam, ty si úplne... To je iba klient, ale to by nemalo robiť takéto ono. Nechom tam. Adam, koľko máš zapnutých okien alebo ostatných programov? Dostatočne na to, aby to fungovalo. No tak to všetkých povypínaj, len aby si tam mal len Ja left forward. nemôžem si dovoliť to vypnúť, ja to ešte budem potrebovať. Tak si to ulož, alebo čo? Taký múdry kokos. Čak ja neviem, tak ty si asi tak hlúpy, aby si to nevedel si uložiť, ty vole, nechápem. Kde je lekárnička? Máš, Čo neviem. Kde mám? To je. Tá si cít naozaj není taký, oný múdry, aký si myslíš. Aký si múdry, no. No, ideme avariu. On však pritňava niekto. tak to kryjem, však to ešte aj napísal do že som to kryl. Horda, Za nami, za nami, za nami, za nami. ty kokso. Pozor! Boomer. Pokračujeme ďalej, musíme si pokračovať ďalej, lebo nás fakt to vychytí a už neprdeli. Tu je milíčko, Adam, ale to je nožík iba. Nejdeme tadiaľ to. Pozri, Darius. Čo? Ja som tady, akože áno, ja som videl, že tam bol aj tunel, to bolo úplne zbytočné, lebo... Ty vole, jak to, že prežije toľko oných striel ten clown? Maintenance tunnel. Si to počul 3-krát, jak povedal reload. Hunter! Pomoc, mám ho na sebe. Joky. Mám ho na sebe. Držte aj zadek, aby nám to nedošli odtiaľ. Aj tu je akačko. Aha. Ja si ho môžem zobrať. Ale ja si Ale dobre, tam je iba jednu. Aha. dobre radšej to máme. Tu je jaký... Ježe, hej. Jau. Ja vyšiel si akurát do rany. Zalici. Charger, ty kokso. Držím zadek. A náme. Tu je ten jockey, ty kokso. Čo ti dá? Pozrie tam aj víčko dole. Dobre, poďme asi dole. Hrozný zvuk. Ako sa to žije ešte? Pička. Op, sorry. Ale netrafil som to moc často. Počkajte, ona už sa spúšťa. Nie. Nick remembers the tunnel of love being Eh? this long. A tam je ty kokso. A niekto brokovnicu z vás? Nie. Nie, veď to je v riti. Pôjdem ju one, lebo ja mám najmenej HPču. Musíme ju obísť. Ale po troch to nepôjde, to už ste teraz, he. No. Kde?
Ja som hovoril, že po troch to nepôjde. Prečo ste išli, ty vole, fakt? Som rád, že to bol Adam. Hej, Zabila jeho. Prečo vždycky na mňa? to sa mi Tam kúka. bol tretí, ty vole. Ne, lebo ten je vystrelil. Povedal, že už ide a prvý ten je strelil a ešte Už sa dvíhala, ja som ju dýchal. Hej, už sa, hej, bol to. Ešte nešla. Daj bože, Adam. Som sa obetoval. Ja nemám náboj. Ty vole, kokso, jak koho tu chytil? Speciálov, ty vole, no. O, daj mi konečne zbrán, ty vole, brokinku. Spaska. To je crowbar, By Adam. sa možno hodilo. Helikopter. Zozadu. A tu sú, počkaj, ja si dám oný. Fakt nikto nekryje ten Ja si dám HPčka a zoberiem jednu muníciu. Oný. Počkaj. Mám horlavú muníciu potom. Pozor, charger niekde. Musím ísť skákačku, aby som mal náboj, ty vole. Hen ide. Ty jak nabehol. Poď, on ide ku mne, pak. Zachráňu. Hen tam je molotov. Tuto. Tu za tým autom. Že z tých pilulky by si mi nedal. Jasné, kde si. Tu je Jak ti ich oný dám? boomer. Počkaj. Počkajte, ja mám Je brokovnica, kto chce. Ja mám náboje. Tu máte hore do náboja. Dobre. Tak poďme. Yes. Sorry. No poďte rýchlo. Tu nejde oný jockey. Joky niekde. No, to je jedno, ono sa to zapne tá horda, až keď hen... Hore sú špeciály. Peter aj oný. Aj joky je niekde. Na tej dráhe. Dobre, zapneme to. Tu je. Hore, zora, ty koksa. Ty vole, žebrak. No, Dobre. To je si- To zapneme. daj si heal asi. Nedáš si heal, Matúš? Jedovo, čo je Tam mám. A už ide horda aj normálno. Takže zapíname to? Asi hej, to je jedno potom, či sa ne... No. A rýchlo potom onom, ja mám... Ono sa to otvorí za chvíľu, až keď prejde ten toto. Teraz, poďme, rýchlo, poďme. Nezastávame. Zastavili ma. Tak choď. Čakám ťa, Marco, poď. Poďme. Preju, za tebou. Ja za tebou. Poď, Marcel. Pomoc. Počkaj, nabíjam. A skoro som vypadol, ty kokso. Tak ma jeb na mňa. Bež preč. Ne, My to rýchlo ideme deaktivovať. Hej, zastavme to, pozor. poď rýchlo. Takže ja som sa tu zasekol tiež, som sám. Ježiš, ja som tiež sám, ty vole, idem stále dopredu. Idú za mnou. Už budem asi pri tom. Ne, mňa má pomoc. Ne, on ma zhodil dole do piči. Ja mám všetko prejsť, ty Poď, vole. prijem sa. Ty koks, ja som v riti, ja som už bol na konci. Ja som tu dole. Ty koks, no ja mám zase Jokera na sebe, to je v piči, ty vole. Vyjebaný, skurvený smrt, jak ma chytil. Choďte, postupujte ďalej. Mňa to už žerú. Ne, mali ste pokračovať ďalej. Dobre. Rýchlo, to nemáme. Pozor, má Huntera na sebe, Matúš má na sebe. Ne, pozor, je Peter. Ja som spadol z tej debilnej... Aj my všetci sme spadli. Pozor, ten Hunter tu ešte je. Aby ťa ho niekto... Ne, Doriti. Choďte. Som naspäť, idem rýchlo idem. Choďme naspäť na tú dráhu. Jej, Ja už nemám Poď. HPčka, ani ja. Adiel. Počkajte ma.
Poď Adam, bež. Som pomalý. Všetci sme... To je nejaký hunter asi. Ej, idú z hore, aj hornej. Mám to. Bože môj. Koľko sú títo dva krývajú, jak Prečo tá Adam. hudba začala znova? Aby nešli spoza nás. Jockey. Jockey za vami. Ne. No ho nemôže zhodiť aj tak. Poď, Peter. Ja ho mňa zhodil. Mňa zhodil tiež. Zdvíham Adama. Môže niekto mňa zvihnúť, keď tak. Marcel. Ideme tam. Kryjem vás, poďme. Teda to asi mám ísť, nie? Či? Asi. Či hej. Kokos, ja som úplne na Dáme, sračky. rýchlo. Úplne sa na sračky, Up, ty vole. boys. Let's go. Ty Zbranie a koksu. munícia. Čo ti dá, tak toto bolo. Bro, ale to ešte ani není tá najťažšia časť. Hej. Ale nemáme to na experte, máme to na advanced. Advanced. Hej, ale ako uvidíme, či dáme ten koridor jeden. Takže budeme to musieť prejsť znova ešte raz. Čo? Never. Na expertovi to niekde. Jednoznačne. Adrenalin gives you a temporary boost. Marcel, ty to nechápeš? Ty si to stále nepochopil asi. Ty teraz hovoríš o tej hre, alebo ako... Marcel, ty to nechápeš, ale vieš o tom, že ty keď pôjdeš teraz spať, tak budeš mať zase nočné mory, jak oni, jak z From, ten černo. No a čo? To už je somať proste. Už som sa na to dal, tak jednoducho čo mám robiť? Zabiť vás? Nie. Počkajte, týchto ešte dám veľa. Nestrývaj, chcem ide ručné. Nie, tiež, ale my to nebudeme čakať na teba tým, kým ty ručne vybavíš, ono. Ručne, Si stručne. iba farmíš killy. Let's go. Ideme už. Za dverami jeden. Bože, no, fakt. Tákačka úplná bída. Broč, to je najlepšia zbraň. Jaká bída. Don't ver. Nechápem ten oný, čo... Consistency proste. Tá Bro, tu by sniper. mal byť ten gnom, ne? Či? Čo nie? Páde. Či ne? Toto je... Tu je oný, Počkaj, má niekto adrenalín? Tu je. Na ňom stojím. A keď Adam, nechceš toto, hej, no, test sily. No daj, Keď máš to miličko, však tu máš test sily. kde si? Jaj. Tak to bolo dosť trapné, Adam. Pomer. Idiot. Jo, oni začínajú. Ale, To čo, mám na sebe oného jockeyho. Bro, Adam, čo rob, Adam? Však ty kokso. To myslíš vážne, no? Snažím idem sa. ti pomôcť. To myslíš vážne, toto čo bolo, ty kokso. Adam tu začne... Podľa mňa ono to na tých zombíkov naspávovalo, ty vole. Čo nech to triggerlo. Počkaj, Adam, ty si dal ten adrenalín? Nedal. Nedal. Čo ty debil. Neviem, nepríde, že ono tam bola nejaká cinematik, že by to malo vyletieť a hej. Pozor, Ďalší Onyx. Smoker. ten Či keď si dáš ten adrenalín, Tak tak sa mi ho to daj. rozbiješ takú silnici. Tak mi daj. Kokso, kde si? Ja ho nemám, Darius má adrenalín. Ne, ja mám... No, však tuto bol na zemi ten adrenalín. Poďme sa Ja to si hýbať. odúvrať. Tuto. Kde je? Tuto. No, ukáž sa, to je skúšal. Hýbme sa, zerte na to. So cheese úplne. Aha. Našli sa. Dostal si aj niečo? No, tak ty si... Poďme. Hej. Cestu, poďme sem. Na to autodrom. Za nami. Za nami idú. Kryjem túto cestu. Poďme. Ale nejdem sa. Darius za tebou. Už ne.
Na to za tebou. Kde sú? Sorry. Au. Bože, chýba mi šmatana. Adam... Dvíham ťa. Okay. Ja už som sa nedal na tabletke. Ja si myslím, že tento... Ja si myslím, že ten run pôjdeme ešte raz, to vyzerá tak ale ne. Ešte toho gnoma musíme nájsť. Milný som. Á, tu je sekara, tak sa zoberám. Kde je sekera? Už ju mám. Milný som a tuž, lebo však potom sa nenilí, že budeš to lutovať. Tak daj za ty nevyužíva seker. Však už Ej, aj budem. toto sa dá vyhrať a toto, hej. Ale neviem jak. Tam keď Počkaj. pustíš. Som to pustil, no. Ale Ideme na na to. to sa proste nikdy nehýlne. Netrafil si mi. Ja tuž ty ma očuješ. Čo? Hýlni sa. Ale si vyhral vlačo vypadlo z tebe. Máš medkit a ono. Potom budeš smutný, že ho minul, Ja. keď dropneš a ja si ho Ty zoberiem. jockey sa za mnou spavnul. Ale nemohol na mňa vyskočiť, tak... No dobre teda. Príjma, Marcel. Počkaj, Adam, idem ja Môžete aj strieľať, tuším. Hen týchto Počkaj. debilkov. Aha, cez stenu. To sa toto páči dole na hovno. Tu rozbili kravičky, čo to je? Čo weapons, ty vole, díku som našiel. Ty vole. No do piča, no to je. Roxa, to je hen tam vzadu. Čak Darius. Čo ho robil? Hral som tu onú blbosť. A vyhral si to aspoň? Ne. To si noob. Pomer, utočme nekam. Poviem horom asi. Skúpil sa? To je čo? Nožík. Škoda, že si nožiky sa nedajú. Ja som sa to nemôžem, čo? Hľadiaľ to. Ne, podľa mňa to je taďalto. Ne, není to taďalto. Tak, Podľa mňa je to zadiaľko. po... Alebo túto? Ne? Další, oné, mám pokus. Musíme ísť podľa bez tej párny, kde. Ja aj neviem, my sme retardovaní, ty vole. Však Tu nám musí byť, Čo ne? hovorím? Una do prči zved, ne? No, Aj tam sú. Ja... Ty to som nevidel. či? Ako čo tu, chceš toto? Toto dvere otvoriť? No, Polevička. Lekárničky sú tu. Počkajte, ja potrebujem jednu. Adam, snajperka. ja si berem. Nie, ja si berem. Hej, Adam, jak ktoré sa ti to vždycky proste pôjde? pomoc. Jak si toho mohol nevšimnúť? Adam, klameš, jak existuješ. Ešte, že si nezobral tú lekárničku. A kde? Ja nemám. Či bola iba jedna? Počkaj, tak si ju zobral on? Áno, zobral si ju ten prd. Čo robíš, ako? Ty vole, ja som tu na 5... Adam, ja som tu na 5 HPčkách, ty vole, od polovice Ja hry. ti dám lekárničku. Ja som... Katanu som našiel. Daj, daj. Toto, Díky, tento spitter ďakujem tu je ti. dole niekde. Tu bol. So odtiaľto vykampím celú tú onu. Idú dole. Aj zľava. Dobre, týchto si berem ja. Zezadu niekto? Dobre, poďme, pokračujeme. veď. Klaunovia tu všade robia tí kačici svety.
Ty Jule, ako dostal hlavu. No, asi poďme ďalej. Čoky. To je Big molotov. Campers. A tu je oný, tak zoberte si túto molotov. Ja mám fire bombu. Au, au, au. Iďo. Nice. Charger. Zoberte niekto ten molík. Je, tu je Ja mám. Henta lekárnička hore. Náboje. Zobral som ju. Tak voláme, press button. Víš to? A idem to otvoriť. Počkaj. Dobro. Není tu niekde kanister? Ty vole, toto si pamätám z toho videa. Potrebujeme kanister, že na 100%. No, Idem molotov. pozrieť. Ja mám pine bomb. Nevidím Koľko nikde. to krytie, ja sa idem pozrieť tiež, lebo ako to neviem, že kde. Ale Kde by to malo byť? Nevidím. Tak on sa žiadne. nemusí. Horda. Randomná. Zas Peter. Jak to, že to nie je kanister? Nemôže to nebyť. Tak on sa asi nespánuje. Však lebo keď to je molotov, vieš, tak sa asi nespánuje kanister, vieš, to je také. Počkaj, pozriem dovnútri, on nejde otvoriť. Tu je medkit, zoberiem si ho. Nevidím Pomery, nikde. Tak máme. Dáme tu, máme dva molotovy a oni. Jeden Mám molotov. katanu, to A, zvládnem. Tak niekto to hoďte tu pod toto, jak je hen. Kde? Presne pod to lešenie. aha. Odtiaľ sa rozbijú zo zeme, alebo čo? Ne, oni budú, Peter, ne, oni pôjdu všetci, ale na oni. Len pôjdu všetci, ich tak bude stri... umetáme. Dobre, Adam, tak to asi zapnem. Počkajte, ako mi to seká. Mám. Got him. Môžeme? Je, no však si to mal zapať. No, Povedzte, kedy ready. poď. Môžeš. Poď hore, Adam. Budem dole. Nejak mi to Ty blbne. vole, Adam sa teleportuje. To čo robí? To sa hľadám Nie. sebe, prvý. Mali by ste použiť už tú pirebombu, či toto ste hovoril ten Ja mám molík. pipe. Korici! Čo to tak seká? A to nie je ešte také horšie, rozumiem. Marcel, lebo tu už... Tu. Poďme rýchlo. No, Ja som Hunter tam je, staknutý Hunter tam je, na Hunter tam je. Ne, error! Korici! Ty Ko fakt? Jako fakt. No Adam, to sú tie rinocerosy, čo? Ja, čo? Ty bolo dobré aj vypnúť. Jaký sa mi zaujímam zapad? Zase A čo máš potom za potom? strané módy. Ty koksek. Moldy to nemôžu byť. No, Rýchlo. lebo to... Adam, jak to, že mne sa to nejde, alebo Matúšovi. Matúšovu? Moldy sú klienta, to Hej. je proste veci to proste na ich obrazovke, to je jak textúrpek na Minecrafte. Hunter. Hunter. Nemá ten hunter. Ja mám Huntera na sebe. Jaj. Nevidím ho kamarát, out of Ani ja line sight.